Nezačali sme vôbec dobre a cez tú prestávku bol trošku zvýšený hlas a bolo to treba, lebo sme to museli zdvihnúť. A vedeli sme, že na to máme, len proste sme museli zabrať na väčšie obrátky, čo sa nám podarilo a sme to dobre otočili ten zápas. Tomáš, podpísali sa na tej úvodnej tretine, na tých vašich ťažších nohách aj trošku aj sviatky? Tak cez tie sviatky sme mali pár dní voľná, ale to je treba, lebo aj s rodinami treba byť. A je pravda, že trošku ťažšie sme sa rozbiehali, ale zase, keď už sme sa rozbehli, tak ťažko, bolo nás ťažko zastaviť. A čo chýbalo k tomu, aby ste sa rozbehli už trošku skôr? To ťažko povedať teraz, že čo tomu chýbalo na začiatku. My už od začiatku sezóny máme problém s úvodmi zápasa, dostávame rýchle góly, na čo sa podpisuje, ale treba možno nejakú lepšie sa na to mentálne pripraviť. To bol aj dôležitý výsledok aj výkon po tom zápase v Prahe? No. Tak už od rána sme vedeli, sme sa na to pripravili, že treba sa divákom revanšovať za to. A sme radi, že sa nám to podarilo a že sme ich aspoň takto potešili. Dá sa povedať, že zlomový moment boli tie góly, ale možno aj výkon Janusa, takže na to bolo. Áno, tak je pravda, že keď Jaro podrží, tak potom sa aj lepšie hraje aj nám v útoku, takže ďaká patrí aj veľká jemu určite. Ešte jedna posledná otázka, vrátim sa k tým sviatkom. Bol nejaký darček pod stromčekom, ktorý ťa prekvapil? Dáček, ktorý ma prekvapil, skorej naopak. Čakal som, že dostanem nejaké šlapky, lebo si chalani tu zo mňa v kabíne robia srandu a to som nedostal, takže to ma trošku zaskočilo. Takže si ich budeš musieť kúpiť sám? Áno, ale musím počkať na nejaký výpredaj a kúpiť si sám.